to je zatiaľ na šlak trafenie, nie? Toľko šanci, nezaslúžime si prehrávať. Kurva, nemôže televízor pozerať. Žena domácnosti nemá cibulu. Čo hýta kurva dokáže človekom spraviť. Vzdoka vyjebaná! Čo chýbalo pri tej tvojej šanci? Tam bolo dosť veľa priestoru v tej bránke. Neexistuje. Zavolajte mi si riaditeľku alebo žandárov. Aj tvoju mater vyjebanú. Kurva, vy horíte do rana. Cibulu mi daj. Holiť sa idem. Tino, máme dobre prečítané, lebo nedostávajú sa do šanci. Len to treba prelomiť, to nešťastie v koncom. A toto budú robiť furt. Človek sa snaží. Vzdoka vyjebaná. Žena domácnosti nemá cibulu. Neexistuje. Veľa šťastia. Kurva.